o čom sme si dlho mysleli, že je len ilúziou, sa už pomaly, ale isto stáva realitou. Už aj na Slovensku si tunajší milionári môžu dovoliť byty, na ktoré by väčšina Slovákov musela robiť pekných pár 100 rokov. Ruku na srdce, kto z vás by išiel zažiadať do banky o úver v hodnote väčšej ako 100 miliónov korún? Presne takúto sumu totiž potrebujete, ak chcete bývať na nábreží Dunaja v Bratislave. V roku 2010 práve na tomto mieste bude stáť byt, ktorý je doposiaľ najdrahší v dejinách Slovenska. No za to premakaný do najmenšieho detailu. Nachádza sa priamo v centre mesta a prominentní obyvatelia budú môcť sledovať, ako sa im pod oknami plavia krásne lodičky. Tento penthouse má plochu 510 m2, z toho 300 je plocha bytu a 200 dokopy nejak plocha 3 terás. A tieto terasy sú všetky orientované na Dunaj. No kto by odolal rannej kávičke s takýmto nádherným výhľadom? Nech mi nikto nehovorí, že na takejto terase tá káva nechutí inak. Akorát to má len jeden jediný háčik. Za takéto celoročné raňajky na takejto nádhernej terase zaplatíte toľko, že sa vám z toho zakrúti hlava. Len pozor, aby ste potom naozaj neskočili do toho Dunaja. Suma je totiž závratná a ako sme už naznačili, presahuje výšku 100 miliónov korún. Podotýkam, nie lír, ale korún. Slovenských korún. Tento byt má pre zaujímavosť cenu 115 miliónov. Fedor Flašík nepochybne patrí medzi slovenských boháčov. V Bratislave má rodinný dom, okrem toho vlastní jachtu na Jadrane a navyše nedávno si kúpil v Chorvátsku celkom pekný apartmán. Biedu síce netrie, no ako sám priznáva, s takouto sumou za byt by aj on sám mal dosť veľký problém. Samozrejme, ten byt môže mať zlaté dvere, briliantami obložené zrkadlá a podobne. Byt, ktorý bude reálne stáť už o 2 roky, je predaný a môžeme vám povedať, že nevlastní ho ani ďalší slovenský milionár. Tenista Karol Kučera, ktorý si počas svojej športovej kariéry zarobil 5 miliónov dolárov, teda vyše 100 miliónov korún. V podstate, keby som náhodou mal tie finančné prostriedky, tak si nemyslím, že by som ich takto uložil, alebo že by som potreboval takýto drahý byt. Mne bývanie ako také slúži na to, aby som prenocoval, aby som sa tam dobre cítil, aby mi to bolo fajn, aby to nebolo veľké, aby to bolo intimné, aby to bolo príjemné, teplé, vzdušné, presvetlené, ale viem presne, že asi aká veľkosť a akej hodnote sa takéto niečo, čo mne vyhovuje, v mojej náture pohybuje. A za 130 miliónov by som ich možno mohol mať 10. Byt je naozaj úžasný a skvelý a aby toho nebolo málo, ešte sa nazýva aj inteligentný. Zrejme kvôli tomu, že všetko ovláda počítač a všetko je tým pádom nastavené tip-top. Má všetky vymoženosti elektrotechniky a majiteľový byt splní naozaj každé prianie, od nastavenia teploty až po nastavenie svetla. Má 2 hlavné obývacie miestnosti, jedna je hore, jedna je dole, 3 spálne, 3 kúpeľne, pracovňa je tam a potom sú tam už šatníky a tie bežné záležitosti, vstávané skrine, ktoré sú tiež v rámci ceny a ponúkame ich ako štandard. Okrem iného k bytu patrí aj kuchynská linka zhotovená priamo na mieru a kúpeľne, ktoré sami navrhli svetoví dizajnéri. Jednoducho luxus a precíznosť dýcha z každého centra.